con los terroristas. Harlem Shake. Takže toto byl náš Harlem Shake. Čaute, já jsem Pifo. Já Crash. Nebo. Zase ho dneska máme jako hostia. Potral se nám do triedy. A pomohol sa nám, že nám pomôže natočiť blog o banánovej torte. Nie, on nám povedal, že nám pomôže upiecť banánovú tortu. Sakra. No, čo si predstavuješ pod banánovou tortou? Chreš. O pice. Prečo o pice? Ženu banány. Ale tak aj jedni ženu banány. Aj chlapi. Aj škrečkovia. Aj môj potkan žere banány. Ešte si ho nevyhodil? A čo tá tvoja kolónia vyšší? Ja aj na Renaultke. Ej. Zabehávajú ju. Rozpláčajú. No. Ako spravím banánovú tortu? S banánou. A? Šupky tam nedávajte. Tak dáme postup. Potrebuje. Jeden pár čertých môh. Ježe, jeden pár. Potom potrebujeme banány. Šlahačku. Banány. Šlahačku. A čerešňu. A čerešňu. A ľudí, čo to budú piecť. Ideálne sú dvaja. Stačí iba jeden. Ale jeden banán je málo. Nemá takže aj desiatí. No. Dneska to bude vtipné. Prvá hodina telesná. Miro samozrejme. Nemám. Ako vždy protestne si nedesol telesnú. Kto je? O, niekto. On fičí na drogách, ľudia. Ty fičíš na Gogovi. Áno, ja fičím na Gogovi. Gogo robí ti teraz live. No, milujem ťa asi naj. Šiška. A ja zbožňujem. Ja zbožňujem Lováčka, to je môj vzor. Lováček je spolubloger, ktorý nemá ani mikrofón. A ktorý točí na mobilu. Ha, to tam bude. Bohužiaľ, ja to nemôžem, to on povedal, nie ja, ja som to začal. A ja skončím. Ale nie, si hlaj. Má 155 odberov. Je až 23. A my dokopy máme že až 5. To je detail. Ja som tam. Hej. A ja. Like. A ja. Takže prvý fanda. A ja som fanúšik. Máme 5 odberov a 3 pozrite. Čo je to skomisné? Z toho jedno som si. Ja čekal som to opačne trošku. No, včera som sa snažil dávať ďalšie videá na YouTube, ale tak mi to extra nevyšlo, bo rýchlosť internetu, rýchlosť slimáka. Keby som oné zasadil semiačko, tak kým ja oné dám na YouTube video, tak náste strom. Dobre, tak. Čau. Toto bola téma. Banánová torta. A loláček. Na dárku, jak chceš, kolik si chceš. Woo!
To je odplata za to, že si rovný Marian za mňa pičuje.